Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Začínam novú kapitolu menom Oblečenie. Bude to krátka kapitola, pretože každý level bude obsahovať iba dve lekcie, takže celkovo budeme mať 10 lekcií. Táto kapitola nemá žiadne tipy, tak hneď sa dajme do prvej lekcie. Sukňa. Etek. Etek. Topánka. Ayakkabı. Ayakkabı. Benim ceketlerim. Moj kabat. Moje kabaty. Lebo kabat je jacket. Jacketler sú kabaty. A im je privlastňovacia koncovka. Takže moje kabaty. Šaty dámske, elbise. Elbise. Kabát, ktorý sme už použili v predchádzajúcej vete. Jacket. To mi jacket pripomína jacket, anglické slovo. Takže kabát, jacket. Bizim ayakkabılarımız var. Naše topánky existujú. My máme topánky. Ayakkabılar kimin? Čie sú to topánky? Benim elbiselerim. Moje šaty. Viacej kusov tých šiat. Elbise, elbiseler a moje elbiselerim. Benim ayakkabım. Moje topánky. Bir çift kuş. Jeden pár alebo pár vtákov. Benim gömleklerim. Moja košela by bolo jednotné číslo, že my tam máme gemlekler a potom až im, takže moje košele. Gemlek je košela. Nosím sukňu, nosím najskôr nosím košelu a sukňu. Ben. Ben. Bir. Bir. Gemlek. Gömlek. Ve. Ve. Bir. Bir. Etek. Etek. To je tá sukňa a nosím gierim. Gierim. Nosíme košele. Biz. Biz. Gemlek. Gömlek. Gieris. Gieris. Perfektne.